Tak ahojte, opäť sme sa vybrali na riečne dobrodružstvo. V podstate to taká tretia riečna výprava tento rok, túto jar. Prvá, odkiaľ ste mohli vidieť video, bola na Malom Dunaji. Chvíľu na to sme sa vybrali na rieku Nitru. Bohužiaľ táto výprava dopadla tak, že sme nemali absolútne kontakt s rybou, nemali sme ani záber, ak sme prišli. Nahodili, tak sme to vytiahli, akože úplne slabé, ale samozrejme o tom to je, všetko je nová skúsenosť. No a tentokrát do tretice sme sa vybrali opäť na inú rieku, no a uvidíme, čo to bude. Tu nás sme už párkrát boli, čiže ako také poznatky máme. Momentálne brutálne prší, akurát som stihol rozložiť prístrešok. Sedím tu, čakám, troška sa bojím, čo to spraví s vodou, či nezačnú plávať nejaké konáre, či dnes stupne veľmi hladina, čo by nám mohlo ten lov značne skomplikovať, ale budeme si musieť každopádne nejak poradiť. Obdobie je ideálne, myslím si, tá teplota vody už je to teraz také, že tie ryby už sú pred tým prením na tých top váhových kategóriách, čiže snáď sa niečo podarí a uvidíte ďalej vo videu. Táto výprava začala síce kadejako, brutálne pršalo prvý deň, voda išla strašne hore, vyzeralo to na prvý pohľad nechytateľné. Rozhodli sme sa zabojovať, nejak sa s tým vysporiadať, troška sme prekopali taktiku. Doma sa nič nechytí, treba byť na rybách. Tak. Takto sme sa riadili. Keď pršalo prvých 24 hodín, už mi to bolo troška divné, ale... Ale nejak sme to vydržali, zo začiatku to bolo v podstate len o bielej rybe. Brali tu samé mreny. Skôr také čierno-bielej, ale... No, tak mreny, pleskáče, jalce, nebolo to veľmi jednoduché v tom daždi. No ale potom sa nejak to počasie upravilo, prestalo pršať. A... Prišlo nám zo pár záberíkov. Prišli prvé kapríky. Začalo to vyzerať dosť nádejne. A hovoríme si, že už by... sa to mohlo zlomiť, táto výprava. Tak. Zotmelo sa. No zotmelo sa, ale to, čo prišlo, tak to sme čakali možno, ale tak jedine v najlepších nejakých predstavách. Alebo v najlepších rokoch, čiže nie tento rok. No. No a to, čo prišlo v podstate tú druhú noc, tak to bol fakt masaker. A malo to veľkú moc. Po pár nejakých menších rybách prišla... Prvá ikernačka, ktorá... Chytila masnej hnačka. Prišla prvá ikernačka, ktorá mala takmer meter a... Mala nový sveter. A merala kilometer. Ja s tebou už nejdem. Ja sa poštím. Proste prišla ikernačka, ktorá mala meter a nový sveter. Smetanový sveter. Takže po pár stratených rybách sa mi konečne podarilo zdolať tento riečny tančík. Asimetrový kapor, neskutočný súboj. Vyzerá to byť ikernačka. Niečo pod 15 kg tesne. Krásna ryba. Spustil sa tu taký kolotoč, ktorý sme fakt nečakali.
kolovrátkom potoč. V podstate noc sme vôbec nespali, to bol záber za záberom, boli tam menšie ryby, ale... Spali sme len od polnoci do štvrtej. Prišla tam taká bomba, ktorú môžete vidieť vo videu a... Tak to bol fakt akože petelica, to tuto pánovi Mirovi sa podarilo a však nový osobáčik, to bola naozaj bomba. Vec, ktorá už sa nikdy nemusí opakovať. Osobáčik 24 kg, slovenská rieka. A potom prišla ďalšia brutálna ryba, ktorá síce oproti tej prvej vyzerala ako je dcera. Ako je dcera. Čo v podstate možno bola jej dcera, ale napriek tomu to bola ryba cez 15 kg. Tak po Mirovej neskutočnej rybe a mojom trápení s mrenami konečne prišiel krajší kaprík. Aj na môj prúd. Vyplo. Krásna ryba, cez 15 kg. Opäť to bietečko zazračné. Skutočný búchač. V podstate za jednu noc sa nám podarili chytiť fakt nádherné ryby. Máme pred sebou v podstate ešte jeden večer, jednu noc, jedno ráno. Dúfame, že sa nám niečo ešte podarí. No čo sa týka nejakých nástrah a podobne. Prichystali sme si pre vás ťažkú kombináciu. Riečná klasika, ktorá proste nesmie chýbať. GT-čko dipované. Bez soli. A bobky broskyňa. To je proste pecka. Nechytáme na akejkoľvek rieke, tak táto kombinácia šlape neskutočne a hlavne chytá veľké ryby. Takže určite, presne tak, nevymýšľa si, uvidíte tú fotku. Určite odporúčam, toto je topka. Kaprík prišiel a vyťahol ma z teplého spacáku. Super bojovník. We'll be right back.
malý tučiko. Sice nie je najväčší obor, ale ja. To je krásny tučniačík. Pekne mi dal zabrať. Super súboj. Parádna stavba. Z toho raz môže byť dobrý macek.